Takže z predchádzajúceho manželstva máte 3 deti a teraz sa vám nedarí počať, lebo nemáte erekciu. Áno. Takže žiadny syfilis. Nie. Škoda. Takže, no, ja viem, že som plodný. Áno, ale je vám jasné, že keď nezasuniete to za strčky, tak sa vám nepodarí počať. Áno. Mňa to trápi. No, aj mňa by to nasralo. Ja ho ľúbim a tie deti by sme naozaj chceli mať. Ale ani ja nemám žiadnu zdravotnú prekážku. Tak mi povedzte, čo bolo iné na vašej ex a tuto na pani Evičke. Alebo čo? Mali ste nehodu, úraz, prechladli ste tam dole. Čo mohlo spôsobiť túto nefunkčnosť? Neviem. S ex to išlo vždy tak ľahko. Páčila sa mi a proste hneď... Nie, Bože, chráň. Aj Evka sa mi páči, ale keď ja mám tú bývalú stále pred očami a mne nedarí sa mi to. Mňa to mrzí, ale ja viem, že on ma ľúbi, ale je nejako zaseknutý a nedokáže to so mnou. Keď sme sa s bývalou brali, tak to bolo navždy. To všetci. Lenže ona odo mňa odišla a... Potom prišla Evka. Zaľúbili sme sa do seba, ale... Ja neviem, asi mám bývalú tak nejako zakódovanú. Akože so žiadnou inou... Áno, vy máte blok. Zasekli ste sa do bývalej, do jej vizáže. Môžete mi ukázať jej fotografiu? Vy ako urológ mi dokážete predpísať nejaké lieky? Ako urológ, hej, ale ako plastický chirurg toho dokážem o mnoho viac. Prosím. Brada nižšie, lícne kosti s výrazným, kyselinou hyaluronovou, zmenším nos, obočie vyššie. Bude sa na ňu podobať a vás to zbaví bloku. To myslíte vážne? No, jasné, že nie. Čo ste sa vy už úplne zbláznili? Veď keď vašu partnerku milujete v takom stave, v akom je, tak nemôžete byť zaseknutí v bývalom vzťahu. No na toto nepomôže nič, nič. Ani svetená voda, ani Viagra. Tak prečo ste to potom navrhli? No prečo? Lebo mám zmysel pre humor. Pán doktor, preoperujte ma. Nech vyzerám ako ona. Ak to má pomôcť. Tak ja zavolám odborníka, ktorého naozaj potrebujete. Momentik. Docentka Blatná, mám tu taký párik, môžete sem prísť? Dobre, ďakujem. No, ona hneď príde, nebojte sa. Sedte, počkajte tu. Ona hneď príde, ona má presne také lieky, presne pre takých, ako ste vy. To sa vyrieši, ja tomu dávam deň, dva a budete prášiť ako také králiky. Tak počkajte, kľudne si dajte aj vodičku, ja musím ísť, lebo vyhadzujú mi direktora. I'm scared, yeah, I'm scared of shit.